sociálnej oblasti sme uskutočnili množstvo pozitívnych zmien. Poďme si ich postupne predstaviť. Za účelom podpory zamestnanosti znevýhodnených osôb a osôb s ťažším uplatnením sa na trhu práce sme založili verejnoprospešný sociálno-ekonomický podnik. Podieľajú sa na in-house zákazkách, drobných stavebných i upratovacích prácach i na práci v našej práčovni. Navýšili sme poskytovanie špecializovaného sociálneho poradenstva, rozšírili kapacity prepravnej služby i miesta v ambulantných sociálnych službách. V najbližších mesiacoch plánujeme realizovať projekt Horizont – Domov na polceste, pomocou ktorého dáme šancu ľuďom začleniť sa späť do bežného života. Prostredníctvom oboch subjektov poskytujeme komplexnú pomoc jednotlivcom i celým rodinám, ktoré sa ocitli v nepriaznivej či krízovej životnej situácii. A vytvorili sme tak veľmi aktívnu platformu pre spoluprácu mnohých pomáhajúcich organizácií. V rámci skvalitňovania sociálnych služieb sme sa zamerali na poskytovanie kvality a väčšieho komfortu. Kraj zriaďuje jednolôžkové izby a uplatňujeme komunitnú filozofiu. Pre zabezpečenie lepšieho fungovania sociálnych služieb sa usilujeme o zrovnoprávnenie financovania verejných a neverejných poskytovateľov. Našou prioritou je aj naďalej podporovať zotrvanie občana v jeho prirodzenom rodinnom prostredí, a to podporou rozvoja terénnych a ambulantných sociálnych služieb. Na župe máme preto zámer zaviesť na našich zdravotníckych školách experimentálne vzdelávanie pre profesiu opatrovateľ-opatrovateľka, ktorým zabezpečíme kvalitné vzdelanie v sociálnej oblasti. Začali sme podnikať kroky k realizácii Geronto Alzheimer centra v Mošovciach, zdravotno-sociálneho zariadenia, ktoré bude poskytovať špičkovú zdravotnú starostlivosť pacientom s Alzheimerovou chorobou. Žilinský samosprávny kraj si nevyberá, komu pomáhať. Pomáha všetkým. Ďakujeme, že ste jeho súčasťou a že vám nie je kraj ľahostajný. S veľkým odhodlaním a pokorou ideme ďalej.